Milí bratia a sestry, drahí priatelia, slávime slávnosť povýšenia svätého Kríža. Pápež Ján Pavol II pri blahorečení Božích služobníkov sestry Zdenky a biskupa Vasila Obku, mučeníkov komunizmu, na Slovensku v roku 2003 práve na túto slávnosť vyjadril krásnu myšlienku. Kríž sa dotýka ľudskej zloby, je ako strom zasadený do zeme, ale zároveň poukazuje na Božiu dobrotu, dotýka sa neba. Kríž dokáže premeniť smrť, bolesť a beznádej na život, na radosť, na plnosť nádeje. Naše kancelárie sa žiaľ v mnohých kútoch a miestach sveta dotýkajú bolesti a utrpenia. Ale tým, že sú naplnené láskou, tým, že sú svedectvom o Božej dobrote, tým, že poukazujú na tento vertikálny horizont kríža, premieňajú tieto skutočnosti na miesta Božej dobroty, dotyku Boha, nádeje. Milí priatelia, drahí bratia a sestry, želám nám, aby Kristov kríž bol našim znamením vernosti Kristovej lásky, ktorý má moc premeniť aj ľudskú smrť, utrpenie a bolesť na miesto života.